Čaká nás level cvičenie menom Akodus. Našiel som matkino laboratórium, nie je tu, ale je tu niečo iné. Cieľom tohto levelu je použitie metódy s argumentom. S tým sme sa stretli už aj v minulej lekcii. Všade dookola je oheň, vidím niečo zvláštne na stole. Viem všetko, aby som sa dokázal vyhnúť ohňu a aby som mohol použiť ten predmet. Pôjdem najskôr doprava, alebo zvolím inú cestu, aby som si zobral aj ten diamant a nemusel sa vracať, takže pôjdem radšej doľava. Potom nahor, jeden, dvakrát, aby som nemusel písať dva razy nahor, nahor. Použijem argument 2 a potom pôjdem doprava. Čím sa dostanem ku stolu, no a použijem ten artefakt. A uvidíme, čo sa stane. V tejto lekcii sme si precvičili používanie metódy s argumentom.